Pani, vitajte na briefingu strany Hlas sociálna demokracia k neotvoreniu schôdze o samosprávach. Odovzdávam slovo predsedovi strany Petrovi Pellegrinimu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý deň tu z jazdiarne z Bratislavského hradu, kde sa uskutočňuje táto schôdza vzhľadom na rekonštrukciu hlavnej rokovacej sály Národnej rady Slovenskej republiky. Na druhý krát sa nepodarilo otvoriť túto schôdzu, ktorú zvolali poslanci opozície a ktorá mala za cieľ zaviazať vládu Slovenskej republiky, vládu pána Odora, riešiť finančnú situáciu a hroziaci kolaps slovenskej samosprávy. Dámy a páni, my v Hlase sociálna demokracia hovoríme od svojho vzniku a veľmi jasne. A ja si to uvedomujem aj ako bývalý predseda vlády Slovenskej republiky, že silný štát sa nedá vybudovať bez dobre a excelentne fungujúcej samosprávy a bez silnej samosprávy. Jednoducho to tak nejde. Preto sme aj v našej politickej strane zorganizovali prvý veľký samosprávny kongres, ktorý sa uskutočnil v Banskej Bystrici, pretože sme strana, ktorá po nezávislých kandidátoch má najviac starostov a primátorov spomedzi všetkých politických strán a preto cítime obrovskú zodpovednosť za to, ako slovenské samosprávy prežívajú toto zložité obdobie. Áno, existujú politické strany, ktoré nezískali možno žiadneho starostu, žiadneho primátora, im je jedno, ako sa dnes samospráva vysporiada s extrémnymi cenami energií, s extrémnym zdražovaním všetkých vstupov, ktoré musia financovať. Ale nám v Hlase to jednoducho jedno nie je. Preto hovoríme aj o veľkom národnom pláne definitívneho odstraňovania regionálnych rozdielov. Ten národný plán odstraňovania regionálnych rozdielov práve smeruje k našim samosprávam. Tam má priniesť veľké investičné zdroje, nie len z plánu obnovy, z eurofondov, ale aj zo štátneho rozpočtu. Každý rok minimálne v objeme 1% hrubého domáceho produktu, aby sme nakoniec odstránili regionálne rozdiely, zlepšili kvalitu života ľudí v našich mestách a obciach, pretože naše obce a mestá niekedy v periférii Slovenska sa nevyľudňujú len kvôli nedostatku pracovných miest, ale aj kvôli nízkej kvalite života. A samospráva po tých všetkých udalostiach, ktoré si musela prežiť, jednoducho si nezaslúži takýto prístup od vlády, hoci je to vláda úradnícka, ktorá možno necíti takú zodpovednosť a nemá žiadnu politickú zodpovednosť, pretože pred blížiacimi parlamentnými voľbami jej možno nezáleží na tom, s akou povesťou táto vláda skončí. Dámy a páni, my sme podporili zvolanie tejto schôdze. V rámci možností sa zúčastnili tejto schôdze tí poslanci, ktorí sa nachádzali na Slovensku, ale vidíte sami, že tie počty sú tak nedostatočné, že jednoducho nie je možné otvoriť túto schôdzu a určite sa neotvorí ani zajtra po 24 hodinách, tak ako to avizoval pán predseda parlamentu. Dámy a páni, je neprípustné, aby sa politici otočili chrbtom a vláda otočila chrbtom samosprávam, ktoré nás podržali v kríze pandemickej. Nebyť samosprávy, neboli by sme zvládli túto situáciu, veď to boli práve samosprávy, ktoré na seba prevzali organizáciu celého výmyslu plošného testovania, zásobovania ľudí rúškami, inými ochrannými pomôckami. Nie je predstaviteľné, aby sme sa otočili chrbtom samosprávam, ktoré vďaka nárastu cien stavebných výrobkov museli pozastaviť mnohé investície, respektíve hľadať vo svojich rozpočtoch peniaze na doplatky týchto investícií, len aby skončili nejaké investičné celky, lebo ani tu im vláda efektívne nepodala pomocnú ruku cez indexáciu, cez navyšovanie cien a oprávnenosť nákladov cez eurofondy, respektíve bolo to tak komplikované, že to využil málo kto. Je absolútne nehorázne otočiť sa chrbtom slovenským samosprávam, ktoré nás podržali aj v rámci šialeného nárastu cien energií a jednoducho nastavili chod miest a obcí tak, aby to akýmkoľvek spôsobom nejak prežili, ktorí vypínajú z časti v noci osvetlenia, ktorí znížili, ja neviem, prevádzky našich zimných štadiónov, zatvorili plavárne, lebo nemajú na to, aby mohli tieto drahé energie platiť. A jednoducho otočili sme sa samosprávam a je to neprípustné, aby sme sa otáčali samosprávam, ktoré jediné podržali tento štát aj v prípade migračnej krízy, pretože vďaka len starostom a primátorom na východe Slovenska sme boli ochotní alebo schopní vôbec zvládnuť tú veľkú vlnu migračnú pri úteku utečencov kvôli vojnovému konfliktu, pretože štát sa zobudil až o jeden mesiac. Dámy a páni, chcem povedať veľmi jasne, že tieto 3,5 roka ukázali, že štát podržali v tých najťažších dobách práve slovenské samosprávy. A len vďaka schopným primátorom a primátorkám a starostkám a starostom
sme prežili aj toto obdobie 3,5 ročnej neschopnej vlády. Práve že samosprávy, ktoré dokážu fungovať aj v ťažkom prostredí a v ťažkých podmienkach, zachovali chod štátu tak, že to občan skoro nepocítil. Dámy a páni, slovenské samosprávy, naše mesta a obce zabezpečujú 70% životných situácií obyvateľov. Sú to tí, ktorí sú najbližšie k občanovi Slovenskej republiky a preto je neprípustné, aby sme ich nechali takto na holičkách, aby sme im nevyhoveli v tej požiadavke na dofinancovanie chýbajúcich príjmov, ktoré vypadli aj z titulu rôznych opatrení, ktoré siahli na výnos dane z príjmov fyzických osôb. Ak tvrdí predchádzajúci premiér Eduard Heger, že peniaze v rozpočte sú, tak je povinnosťou premiéra Odora tieto peniaze samosprávam dať. Ak tvrdí, že peniaze nemá, tak ich má nájsť jednoduchým spôsobom, pretože rozpočet má obrovské množstvo rôznych rezerv. Rozpočet počíta s rôznym kofinancovaním veľkých projektov, ktoré sa nakoniec realizovať ani nebudú. A tých 100 alebo 108 miliónov eur, ktoré požaduje slovenská samospráva, si myslím, nie je taký peniaz, ktorý by nezvládol náš štátny rozpočet. Naopak, my ako poslanci sme deklarovali a odkazovali sme vláde, že sme pripravení na rokovaní parlamentu kľudne schváliť v skrátenom legislatívnom konaní aj zmenu rozpočtu, ak to bude potrebné. Ale na to potrebujeme súčinnosť vlády, pretože len vláda môže požiadať parlament, aby sa nejaký zákon schválil v skrátenom legislatívnom konaní. Dámy a páni, ešte raz, Hlas plne podporuje požiadavky slovenskej samosprávy a sme presvedčení, že ich požiadavka na dofinancovanie ďalšími 100 miliónmi je oprávnená a ja na mieste pána premiéra Odora by som urobil všetko preto, aby samosprávy tieto peniaze čo najskôr dostali. Budeme veľmi pozorne sledovať, čo sa teda nakoniec v polovici augusta, tak ako je avizované, udeje a podľa toho budeme reagovať. Mrzí ma ale postoj niektorých predstaviteľov samosprávy, ktorí trieštia celú tú situáciu a vysielajú mylné signály do prostredia, že všetko je v poriadku. Nerozumiem predsedovi alebo šéfovi Únie miest Slovenska, ktorý naznačil, že vlastne s vládou sú už dohodnutí a že vlastne všetko je vyriešené. Bude mať dnes tlačovú konferenciu aj Združenie miest a obcí Slovenska, kde budú primátori práve z Únie miest, ktorí vám povedia, že to tak nie je. A pán Rybníček zavádza a možno zmiatol aj niektoré politické strany, ktoré nakoniec otvorenie schôdze nepodporili, lebo si myslia, že všetko je vyriešené. Oprávnené požiadavky samosprávy treba splniť, pretože sú to tí ľudia, ktorí aj v ťažkých dobách sa starajú o našich občanov a Hlas ich požiadavky plne podporuje. O ďalších opatreniach, ktoré sme pripravení so ZMOSom rokovať a ktoré plánujeme pre slovenské mesta a obce, chcem požiadať samozrejme toho najpovolanejšieho veľkého odborníka na samosprávu a dlhoročného riaditeľa kancelárie ZMOSu Michala Kaliňáka. Pán predseda, ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ostatných 3,5 roka sme boli svedkami toho, ako komunálni lídri ťahali ako kone, ale nieraz členovia vlády z toho dua Heger, Matovič a jasný apokalipsy sa na nich vykašľali. Dnešok je toho jasný dôkaz. Otočili sa chrbtom presne tým, ktorí riešia 70% životných situácií ľudí, otočili sa chrbtom tým, vďaka ktorým školy patria deťom, sociálne služby seniorom, vďaka ktorým šport ešte funguje v mestách a obciach a kultúru držia na svojich pleciach samosprávy. Pre stranu Hlas sociálna demokracia je preto obrovskou prioritou v prvom rade stabilizovať ekonomickú situáciu a potom jasne dokázať, že strana Hlas je aj strana regiónov a od betónu, od asfaltu dokážeme nastartovať ekonomiku v našich regiónoch. Nikto nemôže byť potrestaný za to, na akej adrese sa narodil a preto vyrovnávanie regionálnych rozdielov a investície do regiónov sú kľúčovou vecou k tomu, aby sme naštartovali našu ekonomiku. Pre stranu Hlas sociálna demokracia je v tejto chvíli mimoriadne dôležité zabezpečiť, aby úradnícka vláda čo najskôr sanovala mesta a obce s tým, čo potrebujú, lebo tie peniaze sú na zabezpečenie prevádzkového minima. My sme zároveň pripravení ísť preinvestovať ročne 1 miliardu eur v prostredí regiónov, pretože vodovody, kanalizácie, nové kapacity pre sociálne zariadenia, nové škôlky, nové kultúrne a športové stánky musí byť samozrejmosť a nie výnimočnosť. Následne vieme zagarantovať to, že do samospráv vnesieme dva princípy, ktoré boli úplne cudzie aj Hegerovi a Matovičovi. Žiadne kompetencie sa nebudú presúvať na mesta a obce bez peňazí a každé rozhodnutie vo vzťahu k mestám a obciam
bude výsledkom vzájomnej diskusie a rokovaní. Tak garantujeme dve veci, ktoré chýbali, ktoré boli ukradnuté Hegerovej Matovičovi. A tie dve veci sú kľúčové. Ide o to, aby samosprávy mali kľud na robotu, aby mali ekonomickú stabilitu a legislatívnu predvídateľnosť, aby sa pravidlá nemenili počas roka, pretože my za každým zákonom, paragrafom a vyhláškou vidíme životné situácie ľudí. Sme každý deň v mestách a obciach a vidíme ten smútok v očiach starostov, primátorov, ak vedia, že majú problém udržať bežný chod svojich samospráv. Teda to, čo žijeme dnes, vieme za stranu Hlas zagarantovať, že sa už nikdy nebude opakovať, a to preto, lebo samosprávy a priemyselníci tvoria dva piliere našej celospoločenskej dohody, na ktorej budeme budovať krajinu tak, aby bola obrazom našich predstav o tom, čo znamená silný štát, ktorý podporí šikovných a pomôže ostatným. Ďakujem pekne. Ešte odovzdám slovo pánovi podpredsedovi a bývalému vicepremiérovi pre regionálny rozvoj Richardovi Rašimu. Ďakujem pekne, len na záver, ako bývalý primátor mesta chcem skonštatovať, že samospráva bez peňazí nemôže prežiť. A mesta a obce bez samosprávy a bez toho, aby bola dofinancovaná, sa budú vyľadňovať. Európska únia prispieva na to, aby sa vyrovnávali regionálne rozdiely a aby nám ľudia žili aj v tých najopustenejších kútoch Slovenska, aby netrpeli za to, kde sa narodili. Vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera urobili presný opak a peniaze tým, ktorých potrebujú na život v našich mestách a obciach, vzali. A keď nepomôže samosprávam vláda premiéra Odora, tak bude to znamenať začiatok konca života v našich regiónoch. Ďakujem pekne. Zuzelka Markiza, pán predseda, dobrý deň. Predsa mal táto schôdza vôbec zmysel, pretože faktom je, že tento týždeň sa vláda, premiér stretol s zástupcami z MOSu SK8, prislúbil im nejaké financie, zrejme teda až v auguste. Oni boli relatívne spokojní, teda malo to dnes zmysel? Tá schôdza mala určite zmysel a viem, že po nás niekedy ešte v tento deň bude aj tlačová konferencia Združenia miest a obcí Slovenska. Oni vám potvrdia, že táto schôdza zmysel mala, pretože Združenie miest a obcí Slovenska, ja som včera bol s pánom predsedom v Partizánskom, sa nedohodli na ničom, nevedia, kedy peniaze prídu, či vôbec prídu a v akom objeme, takže určite zmysel mala a ZMOS bude takisto rozhorčený, že tá schôdza sa neotvorila. Podporíme. My sme samozrejme teraz počas tlačovej konferencii zmeškali prvé hlasovanie, o 30 minút sa na ňom zúčastníme, ale je tam len 56 poslancov, takže my traja, keď tam ešte doplníme naše hlasy, bude to 59, takže ani druhá schôdza sa otvoriť nepodarí, ale my ju plne podporujeme, pretože to, čo sa teraz deje v polícii, ako si polícia začala rozhodovať o tom, že si bude riadiť pomaly samotné ministerstvo vnútra, je neprijateľné a my budeme samozrejme takúto schôdzu podporovať, ale ukazuje sa, že iným politickým stranám je to úplne jedno. A nenašla sa v parlamente väčšina, ktorá by začala hovoriť o tomto vážnom precedense, kedy ozbrojená zložka začína kádrovať členov vlády Slovenskej republiky. To je nepripustné a je nepripustné, že sa na to pozerá pani prezidentka a pán premiér, ktorí vlastne takýto precedens prvýkrát povolili a ukázali všetkým ozbrojeným zložkám aj podriadeným organizáciám, že môžu dávať ultimáta a vydierať členov vlády a dokonca ich donútiť k odchodu. Je to nepripustné a je to útok na demokratické zriadenie Slovenskej republiky. Keď bol odvolaný Ivan Šimko, nemal byť odvolaný aj pán Bíreš? Ja si myslím, že mal byť odvolaný pán Hamran a pán šéf inšpekcie za to všetko, čo postvárali. Radovan, tože televízia je, prosím vás, hovorí sa o mimoriadke o pediatroch a situácii v tejto oblasti, takže Hlas to podporí, alebo ako to vidíte? Samozrejme, pravdepodobne budeme svedkami takýchto mimoriadnych schôdzí, obrovské množstvo ľudí. Práve že ma vyrušuje na tom to, že keby si vláda robila svoje poriadky a svoju robotu, tak by sme nemuseli zvolávať mimoriadne schôdze. To je najhoršie, že dnes musí parlament preberať iniciatívu. Ak vláda príde s riešením, my sme v parlamente kedykoľvek pripravení v skrátenom legislatívnom konaní schváliť zákon. Ak to bude len zvolanie schôdze bez súčinnosti vlády, tak tá schôdza bude zase len o vyrozprávaní sa a prijatie nejakého uznesenia, ale o žiadnom zákone. Schôdza mimoriadna má význam vtedy, ak treba zmeniť zákon, aby ho vláda posunula do parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní. A teraz sú aj medvede stále v hre? Aj tie, ale to opäť, ak nebude k tomu primeraná legislatíva, tak to bude len schôdza, ktorá vládu zaviaže a to je tak všetko. Takže ja by som privítal v tomto, keby sa úradnícka vláda naozaj zobudila a robila si do posledného dňa poriadne svoju robotu a pani prezidentka by mala kontrolovať dennodenne výkon tejto vlády, pretože tá vláda tu nie je na okrasu, ale vláda do posledného dňa, kedy bude
vo svojom mandáte, tak má riešiť životné situácie a problémy, ktoré na Slovensku vznikajú, a medvede sú dnes veľkým problémom. Ďakujem. Tak už nie sú ďalšie otázky. Ďakujeme veľmi pekne a želáme vám ešte pekný deň. Dovidenia.